Donna, nedam, tu, tu. Ci máte, ci nemáte. Na spodku. Evelina, príď neskôr, že vidíš, že nemám kedy. Nič. No, veríme, na spodku. Pani Landmanová, čo je to za robota? Nestojte ako lotová žena, obsluhujte zákazníčky. Príď neskôršie. Ako na jarmurku. Uciekaj za tu pani, uciekaj za tu panią. Usichopi nimfa racu. Tono. Karfiol som uvarila. Tajný, chutný karfiol. Prima. Za dobrú robotu. Aby si mal daj ako korunu pre pupku. A tá babka, čo pýtala nástenku na vyšívanie, keby bola chcela perský koberec, predáme jej, čo ja viem, gumu do gati. Ale polievka je prima klasa, pani Lanová. Čo je v nej, ocot alebo... Aj tak ma nepočuješ. Ujo, a budete ešte robiť? Pravda, že ale až po fajronte. A budeš mi robiť tovariša? Budem. No tak si sadnú, pán tovariš. Potom zapustíme do skrýni. No ešte tu do kredenc. A kde máš regály v obchode? Ešte máme ešte roboty. Taký obchod to musí byť ako klietka. Keď príde... Sitzt am Mädel, tumba, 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 notu mal nebožčík Henrik najradšie, tumba, tumba, tumba. Ale zuba, pani Lotmová, je prima klasa. Nepočuť? Poč tu. Ale ba to stačí. I môj Henrik nieraz hovorí, tvoje nočky rozalia ešte. Nie, stačí. Tvoje nočky, Rozália, majú taký šmak, jak manna z neba. Je, Henrik, jaká manna. Tože ty lačný. Ujo, a naozaj sa robíš, jak stačila hovienka? No pravda, že ja z čoho by sa robil? Bo ty lačný, preto ti šmakuje. Auf neuen Sitz der Mädel, tumba, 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 ta. In sie näht der Schneeweiß Kleidel, tumba, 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 ta.
Janku, ta co je? Čekaj, hneď to bude. Mám ľasi. Ja vášho Antikrista. Meský sluha je raz, meský sluha. Liekové papule montujú. Chudobného človeka chcú okus chleba okradnú. Ale tie vaše liekové papule mňa nikdy nenahradia. Vaše čerci špiti báči. Taký hlas nemáš. Husári, husári, máte rúže na tvári, oč už smelosť vám žiari, vám žiari. Máte konie vrané, krásne, osedlané, nezúvate z kotári, kotári. Mám lasy, takýto cirkus. Najprv babylonská obluda a už je to tu. Počujete? Lechové papule namontovali. Uvidím, až napadne snehu po kolena. A zasype im drouty, čo si potom počnú. A kde majú toho národného direktora, pán Kac? No kde? Môžeš trikrát hádať. Tak čo, dáme si ešte masáž, alebo si umieme hlavičku? No, masáž, masáž. Piti báči, na teba dnes už sotva dôjde. Ja počkám, času mám, habadej. Dobrý deň. Tak som tu. Vítajte u nás, Bambertko. Na teba, sused, dnes asi nedojde. A je streda, pán kuchár, nie? Isté, že streda. Celý deň je streda. Predstavte si. No, sadnite si u nás, Bambertko. Piti báči bude istý jebo fúziky, však áno. No, hačkajte si u nás. A propos streda. V stredu chodieval starý konváči so svojimi blatkusikmi, konvalinky v ruke. Pamätáš sa na ním, Rošo? To vám bol pedál na slovo vzatý. Len čo rozkvitli konvalinky, pricupítal si to konváči. Ťap, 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 ťap. A nemusel som ani konvalinky voňať. Len čo prišiel konváči a dal si vyholiť hlavu, vedel som konvalinky rozkvitli, nebych. Neskôršie potom dostal takú nervózu, začal mykať hlavou takto, hľa. No čo je na tom smiešné? No, skús to holiť Britov, keď tak myká hlavou. Piti báči, nemohol by si prísť zajtra skoro ráno. Bolo by to lepšie. Ráno? Prečo? Veď ja som tu bol prv ako Brtko. Svetá pravda. Lenže pán Brtko sa nechal objednať. Však pán Brtko. Objednať sa nechal. Na čo ten cirkus, páni? Ja viem všetko. Ale piti báči, nie je dobre všetko vedieť. Naopak, čím človek menej vie, tým mu je niekedy lepšie. Ja viem, že by ste ma radi videli za dvermi. Ale piti báči, prosím ťa. Piti báči sa hnevá, že mu amplióny budú fušovať do remesla, čo? A zdávate sa, že neviem o vašich čachroch? Mám vás hrsti. Všetko o vás viem. Udám ťa. Aj teba udám. Všetkých vás udám. A budem mať pár grajciarov. Aj, už je zle. Mňa sa nemusíte báť, páni. Povedzte mi, prosím, čo by som z toho mal, keby som vás udal? Tak, s Bohom, páni. Aby vás porantalo. Aj vy, co nám zavarí. Papuľa je to. Netreba sa ho báť. A ty, Brtko, ty si somár. No, komu už mám veriť, keď nie vlastným susedom? A o ostatnom nech ti povie pán pokladník Blau z dobročinného spolku. Pán Blau! Pán Blau! Pánu Brtkovi sa snáď nemusím predstavovať. Nie. Tlačier Blau. Genau, Blau. Sekretár Ševrecedukea. Chcel som vám povedať, pán Brtku, o našej dobrej vôli. Výjsť v ústrety vašim záujmom. Chápeme, že ani vaše postavenie nie je závidenie. Pán Brtko je náhodou veľmi dobrý človek. Má pochopenie pre finančné ťažkosti nášho spolku. Odhlasovali sme vám podporu, pán Brtko. Vlastne ani nie podporu, ale pravidelný príjem. Verte nám, my vám veríme, lebo Hospodin tak chcel a urobil vás prostredníkom dobrodenia starej pani
a vdovy Lautmanovej. Neubližujte jej, prosím. A prečo by jej mal Bambrtko ubližovať? Je to pintlič, tak ako som v spolku povedala. Naša súverkyňa vdova milá pani Lautmanová, ktorej nebesá doprijali úctyhodného veku 78 rokov, získala priazeň v očiach hospodina. Našla toho najspravodlivejšieho arizátora na tejto zemi. Arizátora, ktorý jej bude nielen pomocníkom, ale i hasičom, keby sa tam nedaj boh Schnelzider prevrhol a obchod vzplanul plameňom. Ale zadarmo páni ani kura nehrabe však. Dodnes sa nepodarilo nášmu milému pán Božkovi vytvoriť takého arizátora, ktorý sa uspokojil iba honorom. A v tomto práve vezí. Netreba veci zľahčovať, keď je iným ťažko na srdci. I na mazlíke šír. 1, 2, 3, 4, 5. Tonko, ty ako je to, že v pondelok bol trh, dnes nebol trh a tržbu máš? Čo? A nič? Ale ja reku, že dnes nebol trh a tržbu máš väčšiu, ako si mal v pondelok. Jaj, no to ti je tak, Evelinka. Keď pán Boh chce, aj motýka strelí. Ale to nebude každý deň. To raz máš tovar a nemáš kunšaftovar. Inokedy zase máš kunšaftovar a nemáš tovar. Je, ako na štedrý večer. Nemáš si toľko peniazy utratiť, Tono. A čo som horší arizátor ako druhý? Počkaj, zavri oči. Na čo? Nepýtaj sa, zavri oči, uvidíš. To je vôňa. Ukáž, čo takúto istú má rožika, ukáž. No baba. Ukáž to. To je tlistýr, čo? Ten máš tlistýr. Ale celú všetku vôňu mi vyfúkaš. Čo ti takého kúpim aj liter? Myslíš, že mi záleží? Joj, no vidíš. A to si obchodníkov iba pár dní. Predstav si, Tonko, keď budeš kšeftovať rok, 2 roky, 3, 10 rokov. Aj chalupu si kúpim, aj roľu. Nie, mne kožuch. Aj tebe kožuch. Predstav si, čo si za tie roky nahrabala baba Lautmanka. To zlato, tie šperky. A na čo sú jej? To budeš mať akurát. No čo je, Tomko, ty sa neraduješ? Čo? Ale ba. Len musím čosi ešte urobiť. Tonko, dnes som ustlala v izbe. Tono!